Ahojte všetci a vítajte pri dnešnom videu. Zamysleli ste sa niekedy, z čoho sú vyrobené tie moderné fasády budov alebo elegantné reklamné tabule? Dnes sa pozrieme na materiál menom Alupanel. Je to taký sendvič, dve vrstvy hliníka a medzi nimi polyetylénové jadro. Tento materiál si získal obrovskú popularitu v reklame, stavebníctve aj priemysle. Prečo je taký obľúbený? Poprvé je extrémne ľahký, no zároveň pevný. Vďaka tomu sa s ním skvele pracuje, po druhé je neuveriteľne tvarovateľný. Viete ho ohýbať a vytvárať z neho rôzne 3D tvary či boxy. Je odolný voči dažďu, slnku a teplotám od -50 do +80 stupňov. A čo sa týka vzhľadu, na výber máte stovky farieb, metalické odtiene alebo dokonca imitácie dreva a kameňa. Alupanel je skrátka spojenie funkčnosti a dizajnu. Ak sa vám video páčilo, dajte nám like a odber. Uvidíme sa na budúce.